Volám sa Marek Kainrad, som CEO Level 3 a už skoro 3. rokom sa venujem absolútne plno potápaniu. Venujem sa Liberty Divers klubu, venujem sa akadémii, venujem sa výletom. A je to hrozne ťažké, pretože ja som naozaj vyznavač všetkého, ale asi to budú jaskyne. Vždycky ma jaskyne priťahovali, aj suché jaskyne. Je to pre mňa také mystické, neprebádané. Ťahá ma to proste do jaskyne. Jednoznačne je to vrak N. Maris na Vise, kde sa o chvíľočku chystáme. Je to jeden z najkrajších vrakov v podstate, ktorý som asi kedy videl. A v kombinácii toho, že je veľmi dostupný, ma to tam strašne ťahá stále. Backmount Classic v nerezovej oceli. Hrozne rýchlo sa skladá a to mi hrozne vyhovuje. Potom, ako som začal potápať na Liberty, som si uvedomil, že máme vynikajúci gear, ale nemali sme dostatočne kvalitné služby a výlety a považovali sme to za niečo, alebo teda uvedomili sme si, že niečo takéto na trhu chýba, tak sme mali silnú potrebu to proste spraviť, lebo keď má niekto super gear, mal by mať aj super služby. Umožniť našim členom naplno využívať Liberty jednotku, zdieľať zážitky, riešiť si jednoduchšie svoje technické a logistické problémy a dostať sa na miesta, kde to bolo pre nich nie až tak jednoduché. Myslím si, že služby sú úplne rovnako dôležité ako výcvik a rovnako dôležité ako samotné podzápadské náčinie. Jedno bez druhého proste nedáva zmysel. Určite áno. Ak to môžem povedať trošku srandovne, som equipment-oriented diver, takže nielen, že to považujem za podstatné, ja tie veci mám proste rád a teším sa z vecí, ktoré vždy fungujú. Tak pokiaľ pochádzajú od nás, tak prejdú tréningom, kde tá kvalita na prvom mieste, alebo pochádzajú od našich partnerov, kde tá kvalita je obdobná, alebo ich proste nepoznáme a predtým, ako s nimi začneme pracovať, si ich preveríme. Britannic. Je to dostatočne hlboko, dostatočne komplikované, dostatočne ťažko dosiahnuteľné a je to aj loď, ktorá je taký pomyselný Mount Everest v tom potápaní, takže asi preto. Keby to bolo úplne na mne, že si to môžem vybrať, tak by to bol Dado, bol by to David Dušek a bol by to Martin Strmisko. Zobral by som si jednotku Backmount Classic, nej by som si zobral bailoutovú jednotku Sidemount a príslušný počet stagey. Užitočná určite je, od určitej úrovne potápania je nevyhnutná, to znamená rovnako ako otvorený okruh má svoje limity, aj potápanie s jedným ribridrom má svoje limity. To znamená, že má to tam svoje striktné miesto a od určitej úrovne potápania je to záležitosť bezpečnosti a komfortu. Takže určite áno. Samozrejme, existujú ponory, kde to zmysel nedáva, tam by som to nebral. Jednoznačne na dlhé jaskynné ponory alebo veľmi, veľmi hlboké mod 3 ponory. Myslím si, že to je niečo, kde to patrí.